Čaute. Idem si lahnuť. Dobrú noc, Petruško. Detka, dobre sa vyspí, papa. Peťulík do Ružova. Predstav si, žena zohnala aj truhu. Zajtra ju dáme do auta. Ozaj, dobre, že hovoríš. Potrebujem čiernu košelu, ožehliš mi? Počkaj. Vy chcete napchať tie cigarety do rakvy k tej mŕtvej žene? Ale nie, však tam budú iba cigarety. A kde vyhodíte tú ženu? A čo by sme vyhadzovali mŕtvu ženu, však tu normálne pochovajú doma na Ukrajine. Nemôžete to pašovať cez les? Nemôžeme, tam je sprísnený režim. Už čakám, kedy tam dajú ostnaté dráty, jak za sociku. Ti poviem, táto hra na pohrebákov to tie ale že riadny hnus. No ale ešte mi to vyčítaj. Vy čo čakáte, kedy zomre Róza? Vyčítam ti to ja? Nevyčítam. My nečakáme, kedy zomre Róza. My sa o ňu staráme. Čo, my sa staráme? A pozostali? Že dostanú truhlu zadarmo. Mŕtvi ľudia ožívajú. Michinko, čo sa deje? Videl som Zorku. Akú Zorku? Tvoju babku. Išla okolo fary. Ako išla? Ako? Na nohách išla. Michinko, ty celý horíš. Miky, ty si z nás robíš srandu. Ale toto je blbá sranda. Keď mi neveríš, íď sa pozrieť sám. Tam bola.